Dávaj teraz veľký pozor, ak sa budeš 17.6. vyskytovať v blízkosti mesta Praha alebo budeš dokonca priamo v Stovižatej, určite zváž svoju účasť na sprievodnej akcii menom Veggie Parade. Tento rok je to na tému aktivizmus, ak sa budeš dozvedieť viacej info o tejto akcii, určite klikaj dole na linky v popisku. Táto hruštička spolu s touto zatiaľ nepotvrdili svoju účasť, ale dôležitejšie je, že tam budeš ty. Takže nezabudni skontrolovať dole linky a nezabudni zviac ovocia. Čau.